100 najbohatších Slovákov má vlastne taký obnos financií ako 4 štátne rozpočty. Tak mi povedzte, či toto je normálne. A teraz, keď by som už chcel byť úplne, takže už ani nebudem chodiť po ulici skoro, tak by som povedal, zoštátnime to. Zoštátnime všetko, čo sa dá, čo nám patrilo, čo nám podvodom predali za smiešné sumy. Už tí, čo to kúpili a čo to dostali, tak tí ľudia už 10-krát na tom zarobili viac, ako do toho investovali. Nestačilo im? Porozmýšľajte nad týmto všetkým, či to nie je na zváženie. Tým nechcem vyvolať žiadnu revolúciu. Chcem, aby ste sa všetci občania Slovenskej republiky zamysleli nad tým, že je na čase spraviť niečo nie len na Slovensku, alebo medzi Slovanmi. Ono to príde všade. Ono to príde aj v západnej Európe. Ale urobme si najprv doma poriadok, potom zjednoťme sa v silu Slovanov, čiže jednota Slovanov. Už sú rôzne konferencie patriotov, či to bolo v Minsku, alebo v Moskve, alebo v iných krajinách a bude aj na Slovensku. A tam sa bavme o tom, ako sa spojiť, akú formu právnu štátov urobiť o spolupráci, dohode, či to bude cez BRIC, či to bude nejaké slovanské zjednotenie. To je vec na odborníkov, aby sme našli tú spoločnú reč a zjednotili sa. Sme Slovania, sme jeden národ, jedna krv. Sme mierumilovní, vzdelaní a pracovití. Základom náš je tradičná rodina, láska k svojim blížnym, úcta k starším, vôľa vychovávať budúce generácie v miery. Najzákladnejšie odkazy. A nad týmto prosím vás všetkých, aby ste sa zamysleli a aby sme sa začali spájať a aby ste si boli vedomi toho, že vznikla nová strana, ktorá sa volá Jednota Slovanov a tá postupne bude v každej krajine začne fungovať a bude sa snažiť o vstup do parlamentov svojich krajín a potom pevne verím, že v prebehu niekoľkých rokov sa nám to podarí a že nie už ja možno, ale moje deti, moji vnuci budú oslavovať túto myšlienku, ktorú som ja nevymyslel. Vymysleli to všetci ľudia, ktorí sú si vedomi toho, že my Slovania sme jeden obrovský, silný, múdry, vzdelaný, pracovitý národ. A čo je najdôležitejšie, že vždy sme chceli mier. A budeme ho chcieť a budeme trvať na tom, aby bol mier. Nie len u nás, v Európe, ale na celej planete.